Welcome. To je Pepek námorník. Poďme si predstaviť ingrediencie. Samozrejme máme tu kuracie prsia. Čo tu máme ďalej? Tu máme bedlak. Áno. Olej. Sláčka. Feferoni. Tu máme... Tu sa varí špenát. Špenát. Sú hotovo. Áno. Už je uvarený. Sú uvarený. A ešte tu máme... Sýr. Samozrejme máme sol, korenie. Budeme teraz soliť. A korenie vyzerá to na relatívne jednoduchý recept. Uvidíme, že či to bude tak chutiť, ako to jednoducho vyzerá. Dúfam. Nech sa páči, čím začíname tvoje receptúre? Toto... Skulacie. Z kuracie začíname. Tak začneme z kuracie. Nech sa páči. A kde začíname z kuracie? Flosneme si to. A budeme, čo to budeme? Veľký bumbu a stres ples. Otvoríme. Otvoríme. Maťarala. To bude rola do vyplnka. Rola do vyplnka. Z toho citrónu sa ťažko tlačí, ale nakoniec sa niečo dozvieme. Takže nech sa páči, budeme pravdepodobne krájať. Dobre, nech sa páči, kráľa, otváraj. Ideme na druhú stranu, ahoj Ľudo. Čau. Nenarastla na tebe pavúčina. Ešte nie, začal. Tak, čo budeš baviť ty, ako sa volá tvoja receptúra? Moja receptúra sa volá kuracia terenka. So slaninkou. A terenka je tvoja frajerka, pretože si si ju naporcovala, je tu, hej? Nie. Čo znamená, čo je to terenka? Terenka to je niečo plnené, nejaká... Páša, ako to bude. Páša je zase, až moja mama nevie ani, čo je trinka, ani páša. To je niečo. Pojďme malo, čo pre. Slaninka, kuracie meso, jablčka, ryby, kuracie meso, sa to založí, upečie. Dobre, tak... Nie, má to vrstvy.